Jo, takže vítajte u nového videjka. A dneska si ideme zahrať Rivals. Áno, je to tak. A keď dačo Rivals je zatiaľ moja obľúbená hra. A budem tu jesť jablko a tak. OK. Poďme, Poď, dobre. Tam je. Hráme si takú vec, že keď túto hru vyhrám, tak musí dať like, odber a zvonček, ok? Dohodneme sa. OK. Tohto dám ja. Toho dám ja. Ja ho mám. Tohto mám. Pojďte. Tam bude. Ok, ja pôjdem teraz sem. OK. Poď tam. Kamo, poď. Áno. Nie, on tam nebude. Kamo, kde je? Však on tu nikde není. Kamo, on tu nikde. Prísahám, ja ho tu nikde nevidím. Kamo, však on tu nikde není. Kamo. Nie, on si musel dať nejaký skin? Alebo nie. Neviem, co tak skôr. OK, vyhrali sme pekne, je to tam. 1-0 zatiaľ vyhrávame, bolo toho kusok. Sme mohli prehrať, ale ja som dobrý v tom. Ale keď mám zatiaľ Assault Rifle, nevadí. Môj nic. OK, poď. Počkám, alebo ne, poď. Bro, ja som padol. Kamo. Ja tu môžem takto chillovať a môžem to zabiť takto. Poď. Ide tam. Poď. Kamo. On je so mnou, či? Nie, áno, on je so mnou. No, nie, kamo, ja som mnou. Nie, áno, on je so mnou, tento nie je, ja som mnou. Tento nie je so mnou, okej, dali sme ho pekne, tam. 2-0. Okej. Takže, sme mohli dať ako 5-0, podľa mňa, teraz sme to prúfam. Keď dáme 5-0, tak like, odber a zvonček. Páčte, takisto, aj keď vyhráme túto hru. Ale všetko sa môže ešte obrať. OK? Nie, takto to má byť. OK? Ideme na to, poďme. OK, 3-0. Poď. OK, ešte. Ja som vám nejak zabukoval do toho. To niekde bude určite. Kde si? Tam je. Čo robím? Kamo, ja som za nikdy nebala, nejak som ho zastrelil. Ja som nebola? No to bol teammate. Ďakujem teammate. OK, 4-0. To máme plné. Dúfam. GG. OK, poď. Nie, tam je. Toho mám ja. OK, toho mám ja. Ten je môj. Poď. Ideme. Si zraním, poď rýchlo. Chcem ho jedať. Poď. Áno, je tam. Dal som ho, pekne. Od nich sa ešte nikto odpojil, kamo. No, nic. Tak. Vyhrali sme, nice. Chceme byť najlepší s tým, nevadí. To som druhý. No, nic. Tak dajte like, odber, zvonček, zdieľajte môj kanál.